Volám sa Jan opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Dnes čerstvej vody pripijam na zdravie nás všetkých. Ďakujem veľmi pekne za všetky príspevky, za všetko, o čo sa so mnou delíte. Samozrejme som veľmi rád, že sa v mnohom dokážeme zhodnúť, mnohé informácie sú raz prínosnejšie pre vás, raz sú prínosnejšie pre mňa. Dnes sa opäť vyberám na cestu k liečivým pyramídam. Je to ďalšia z mojich skladačiek na mojej ceste. A som presvedčený o tom, že korením života je bádanie, je neustále objavovanie, posúvanie sa vpred záujem o to, čo v nás vyvoláva vášeň. A keďže som presvedčený, že je možný život aj úplne bez chorôb fyzických či psychických, tak využívam každú príležitosť na hľadanie toho, akým spôsobom sa to dá. Tým, že sa stále objavujú nové a nové veci, ktoré uh, nám niekto sa snažil dlhé, dlhé roky pred nami zatajovať. O to je to fascinujúcejšie. Takže viem, že aj čo sa týka otázky pyramid, tak ako boli všetky predošlé veci, čo sa týka uh, klinickej výživy, čo sa týka mojej spolupráce so Svetovou špičkou v rámci uh, naturálnej medicíny, čo sa týka spolupráce v rámci naturálnych kliník a podobne, viem, že ani teraz, čo sa týka pyramid, nie som ani prvý, ani posledný, koho ich liečivá sila a schopnosti, o ktorých vieme málo, oslovila, ale to, čo viem, že sú určite teda ďalšou súčasťou, ďalšou skladačkou tých odhalení, ktoré teda pred nami z nejakého dôvodu niekto tak dlho tajil, ale stále som presvedčený, že my ľudia si dokážeme nájsť cestu vždy, keď chceme. A keď si predstavíte napríklad mravce, keď pochodujú, je jedno, či pred nich položíte skalu, alebo či pred nich položíte nejakú dosku, alebo akúkoľvek prekážku, Buď sa cez ňu prešplhajú, alebo ju obídu zprava, alebo zlava, alebo si urobia dieru zo spodu. Proste e, tou tímovou prácou dokážu zvládnuť každú jednu prekažku a v tomto vidím aj našu silu. Veľmi sa mi páči žiť životom slobodného, živého a ducha prítomného človeka. Naozaj ma to baví a čím ďalej tým viac e, sa o tom učím a aj vnútorne, to takýmto spôsobom pociťujem. A tak ako vždy, skôr než začnem odovzdávať informácie alebo organizovať pobyty a podobne, čo sa týka pyramíd a ich liečivých síl a podobne, sám si preskáčem to podstatné, čo je potrebné pre dôveryhodnosť, pre spolahnutie sa na moju prácu, tak ako to bolo doteraz a som veľmi vďačný, že vaša spätná väzba mi potvrdzuje, že to, čo robím, čomu sa venujem, má zmysel, aj keď asi každý z nás občas dospeje do štádia, kedy má všetkého plné zuby, má všetkého pokrk, ale uh, stačí malinký reštart a znovu cítite, že ste na tej správnej kolaji. No a samozrejme, moja prvá skupinka, ktorá už je pripravená, nedočkavo čaká na náš prvý júlový zdravý pobyt priamo uh, pri liečivých pyramídach v Bosne, Veľmi sa teším, no a predtým si teda ešte prejdem mnohé otázky priamo s ich objaviteľom, s pánom Osmanagičom, ktorý teda objavil nielen tieto najväčšie a najstaršie bosnianské pyramídy, ale objavil celú sieť pyramíd po svete. Tvrdí, že ich je okolo 2000, čo je úplne fascinujúce a všetko, čo o nich zistil, je až neuveriteľné. Takže budem sa teraz týždeň intenzívne zdržovať jeho blízkosti, budem mu pokladať veľa otázok a samozrejme čo najviac z toho vám potom budem prinášať, či už na našich stretnutiach, besedách, v týchto krátkých videjkách alebo na tých pobytoch, takže aby som sa aj ja dostal čo najviac do obrazu a budem to teda využívať ako súčasť svojej práce. Takže týmto sa s vami ľúčim vyrážam na cesty a vy zatiaľ robte to najlepšie, čo viete robiť pre svoje zdravie, pretože len vďaka nemu dokážete prekonať akékoľvek prekážky, ktoré nás tu na tomto pozemskom svete ešte všetkých čakajú. Takže na zdravíčko.